Folklórny festival Hontianská paráda otvára svoje dvere už po 18. krát, obec Hrušov je na nohách. Od skorého rána vie obetaví obyvateľia aktivných všetko pre náročných návštevníkov pripraviť. A my takisto príjemné popoludne želáme všetkým poslucháčom tu v Hrušove. Michal, ako si správne poznamenal, sa už začal víkend, pretože napriek tomu, že ešte len piatok popoludní, tak je tu už pomerne veľa ľudí, ktorí začali Hontianskú parádu spolu s nami. A my sme už stihli navštíviť Dvor priateľov, čo je aj novinka tohtoročnej Hontianskej parády. Viac k nemu a viac k novinkám 18. ročníka nám povie starosta obce Pavel Bendík. Dobrý deň, prajem. Začali sme tými dvormi, takže Dvor priateľov máme priateľov z zahraničia, z Chorvátska, z Poľska, z Čiech, z Maďarska. Sú to folklórne skupiny, ale aj štatutári, aj remeselníci. Sobotu vám želáme, či už ste doma, alebo na záhrade, v aute, ale nezabudame ani na vás. Budeme maľovať, budem sa maľovať,